Toto je slovenský podnikateľ, ktorému sa darí, ale rád by predával viac. Čo sa stane, keď spozná Národné podnikateľské centrum? Spojí sa so skúsenými expertmi. A tí poradia nielen jemu, ale aj vám, ako preniknúť na zahraničné trhy, a to bezodplatne. Navyše vám rozbehneme online predaj v Európe a nie len tam. Ozvite sa nám na www.mpc.sk alebo www.sbagency.sk. Rozbehnite vaše podnikanie u nás.